Vtip na pekný večer. Stretne sa Bocian s Ježkom, ktorý práve obeduje a pýta sa, čo ješ, ješ? A Jež odpovie, čo Bocian, Bocian? Ty kokot. Rezáko, čo sa schováš za tom strom? Jak si myslel na ty kokotko, čo? Som ti sa skočiť, som ťa dosledovať skočiť ti na chrbát, ty kokot. Jaký kokot? Tento má jaký bicák, ty kokot, ide ho? Krekma. Ty kokot. 2000 stojí. To má hrču a kokot. Ty kokot je obrovský. Som mŕtvý. Pekne raz. No ale videl som ho. Ale povedz mi, ako ja som celý čas hľadal slona veľkého a toto bol normálne ty priebaný malý macko. Ty si fakt kokot. Počuli ste toho človeka? Pýtam sa, že jak vypadá? Kokot, no jak slon. Chápeš? Ja som hľadal celý čas slona. To musí byť nejaká jaskyňa alebo niečo. Daj. No podľa mňa bude v jaskyni nejakej. Keby si bol Bigfoot, tak kde by si bol? V jaskyni na 100%. Ako ja keby som Bigfoot, tak som na 100% v jaskyni. Na 100%. Čiže vy by ste boli kde? Daj si ja dávam tu na, hej? Ja dávam tu na. Daj sem niekde, no takto. Musíme nájsť nejakú jaskyňu, žolmen. Keď dám tam pascu. Skrábiku, kokot Bigfoota si ešte nenašiel, ale Big Heada už máš. Dík. Dám tam aj mäso. No neviem, a tu jaskyňa, či čo to je? Hej, kde? Kde som šplňal? Ja ťa Vystravuješ, že som hore na skale som. Vidíš ma? Hej. No tak pod tou svetlicou som desi. Chyba! Ty skurvený kokot pojebaný, jebe ti. Bolak som sa splakol. Google, prdol si, že? No jasné. Fuj, Google, ty si smrad, fakt. Google, ty smrad! Čo tu mám? Čo tu je? Ukáž? Oni sú kokoti, oni vyrábajú proste hry takéto, chápeš? To normálne spravili kokoti na kolene niekde v škole cez prestávku za 15 minút, ty kokot na telefóne. Alebo na nejakom iPade alebo na niečom a potom to tu budú zarábať milióny z toho, ty kokot. Retardovaný. Ko bol pri jednotke, no. Ale proste... Tu niekto uteká, to je. To si ty? Kde? Po 4 tu niečo utekalo. To nie som ja. Ja asi po 4 nebudem utekať, nie? Čo ja neviem, čo robíš, keď Kde si zmizol ten najebaný? kokot? Vírus si nechaj, ale však si to nemôžem vyťahnuť, ja neviem, ako sa s nimi dohodnem s tými videosmi. RIP. No už som hra, čakám. Čakaj. Aha, tu musím dať normálne server. Kokot kara. Server, dobre? Príjemný. Príjemné. Dík. 10 krát open? To asi nie, to asi nie. On tu musí byť niekde. Kokot skurvený. Ty kokot! Čo ti jebe, jak ma trhlo? Toto je pičovina, chlap. Máš night vision? To bolo čo? Čo ti jebe? To čo bolo, počul si to? Čo ty si kokot?
Vy dva kouti nikam nedávajte tie pasce, lebo aj tak sa na ne chytíte len vy. Kľud. Pekne skáčeš jak srnka. Presne, tak ho nalákaš jak srnka, vieš. Ja som nebol do pasce, chápeš? Čo robíš? Padol som do pasce, či na to mám povedať. Tiež? Hej. Pekne. Boha žolo, ty to dojebal, kurva. Kľud. Nestačí, keď má 105 retardovaná opica. Retardovaná opica je tvoja frajerka. To čo je?! Je to žlté a stojí to za dverami. Čo to je? Banán výtržník. Wow, chat. Popiči. To nejde sem. Prosím, rest. Ži! Vie tvoja mama o tom, že si gay? Nie. Ale vie to tvoj tatko. Všetko najlepšie, hnusný, skurvený, hlavatý, tučný žolo. Všetko najpojebanejšie. Ďakujem ti pekne. Ďakujem ti pekne. Ďakujem ti pekne, ty kokotko skurvený z Dubnice vyjebaný. Sedlák. Na peniaze. Ďakujem ti pekne. Kokot ako spolok hnusných autíkov. Všetci, kto toto počul, toto náš výkon, tak nebojte sa, takto nie sme, dobre? Čestit roždendan, happy birthday to you, milioner zeleno i всички екстри.